man that you can be, just be. Dievčatá, ktoré sme práve teraz stretli, sú presne tie, ktoré zmenili totálne môj život. Manželka a dve dcéry, ktoré sa podarili v priebehu v zásade 3 rokov, tak je naozaj to pre mňa znamenalo úžasnú zmenu. Z toho hektického života, ktorý som mal, a v zásade života, ktorý som venoval a obetoval práci, tak som sa dostal na úroveň rodinného života, čo som nikdy nevedel, že čo znamená. A som im aj za to vďačný, pretože je to nový objav, nová skúsenosť a musím povedať, že som sa celkom v tom našiel. Pracovný týždeň v čase, keď zasadá parlament, tak je náročný z toho dôvodu, že vlastne musím prekonávať vzdialenosť medzi Trenčínom a Bratislavou a snažím sa to urobiť vlastne každý deň. A to je naozaj dosť náročná záležitosť. Ale zase je všetko relatívne. Na svojom študijnom pobyte v Dubline som mal spolužiaka, ktorý bol z Číny, býval v Šanghaji, tak ten hovoril, že každý deň cestuje 2 hodiny do práce a 2 hodiny z práce. Takže vtedy som si uvedomil trochu, že všetky vzdialenosti a časové súvislosti sú relatívne naozaj a pre nás tá hodina je veľmi veľa cestovania, ale zase pre niekoho iného v rámci jedného mesta môže znamenať veľmi málo. Na to, ako sme sa zoznámili, si každý spomíname rôzne, pretože manžel tvrdí, že sme sa zoznámili skôr, ako som si toho vedomá ja. Ale zoznámili sme sa približne v období, to bola zima, január, február, plesová sezóna. A keďže sme boli obidvaja veľmi zaneprázdnení, tak sa to nedalo tak rýchlo, takže postupne. A tak to nejak prišlo. Detstvo som strávil v Dolných Kočkovciach, to je taká malá dedinka pri Púchove. Tam som chodil aj na prvú školu, gymnáziu som absolvoval v Púchove, ale potom sme sa tak presťahovali na polovicu do Trenčianskych Teplíc. V zásade sme vždy orientovali, že dať mu vzdelanie, maximálne možné vzdelanie. Preto sme orientovali, išiel na gymnázium, no a potom bola trošku voľba, že čo ďalej. Ja som prírodovedec, biológ, a on to v tých počiatkoch do mňa ešte dosť hodne prebral. Takže nosíval kamienky domov, plnú izbu sme mali šuterov všelijakých. No ale potom zase ja som mal aj iné záujmy, také dosť všeobecnejšie. Rád som čítal politické veci o vojne, o bojoch, starých históriách. Tak potom aj on postupne k tomu, ako sa dostával. Keď videl tie knižky, hromadu tých kníh doma, tak nakoniec sa dal na filozofickú fakultu, na politológiu. Už v mladom veku som veľmi vnímal to, ako politické rozhodnutia, vtedy ešte toho komunistického režimu, vplývajú na každého jedného z nás. Ľudia si to možno niekedy neuvedomujú, ale jedno zlé rozhodnutie politikov môže znamenať veľmi veľa negatívneho pre každého z nás, pre naše rodiny. S tým som vyrastal a vždy som mal tú ambíciu akože dozerať politikom trochu na prsty, aby som videl, o čom je to pánske huncústvo. Moji rodičia sa rozhodli, že na starobu si postavia v Trenčianskych Tepliciach dom a tam budú bývať a užívať si dôchodku. A postavili dom, ktorý je v zásade dvojgeneračný a už to plánovali niekde dopredu tak, že syn bude bývať, niektorý zo synov bude bývať na hornom poschodí a oni budú bývať dole. Tak teraz sa o takéto spolunažívanie snažíme. Keď čo si myslíš, alebo ako to ľudia posudzujú, čo ľudia by chceli, čo by radi, ako by sa to malo robiť. V tejto oblasti vnímavý, hlavne na skutočnú mienku ľudí a hlavne pomôcť veci, dobrú. Otec je technik, doktor prírodných vied, kandidát vied, takže tá racionalita, ktorú bolo prepchnuté vlastne celé moje detstvo, mladosť, ktorú sa mi on snažil vštepovať, súčasne s požiadavkou na dôslednosť vo všetkom, čo robíte. To bola prvá taká motivácia a myslím si, že som od neho prebral aj záujem o veci verejné. When will I see my children lying in my arms?
Mamina bola vždy tá, ktorá nás strážila, aby ten dennodenný rytmus celej rodiny bol v poriadku, aby fungovala celá domácnosť tak, ako má. A to bola asi aj taký jej príspevok do mojej výchovy, že starať sa o dennodenný režim tiež je náročné a zodpovedné. Že sa musíme starať o to, čo je dnes, čo bude zajtra a nielen to nechať tak nejak voľne plynúť. Ja som mal možno šťastie na to, že môj brat je o 7 rokov starší a vždy som sa dostával do tej kategórie starších a vždy som bol tým pádom aj skúsenejší a zbehlejší vo všetkom ako moji rovesníci. Takže môjmu bratovi vďačím za veľa skúseností, ktoré som dostal už v ranom detstve a to by mal počuť. Je to, myslím, tiež dôležitá vec. Boli sme naozaj o 7 rokov rozdiel, ale zároveň sme si boli veľmi blízki a to ostalo až doteraz. Je v súčasnosti manažér veľkej slovenskej firmy, doteraz bol manažérom veľkej nadnárodnej firmy. Prišiel na Slovensko naspäť, chce pomôcť tam, kde robí a myslím, že sa mu to aj bude dariť.